Toto je kolo šťastia, ktoré rozhodne, či si sa ty dostal do tohto videa. Hej, takže mám tu pripravené spomínané kolo šťastia, takže poďme ho roztočiť. Úplne tu mám všetkých ľudí na tento kolo šťastí, ktorí ste mi napísali pod príspevok. No a vyzerá to, že to vyhrá Spikey 315. OK, tak gratulujem. No a poďme sa pozrieť na tvoj kanál. OK, takže ako prvého týpka tu máme Spikeyho. No čo sa týka grafiky, musím povedať, že je veľmi jednoduchá. Na tomto by som rozhodne zapracoval. Trochu viac kreativity by kanálu určite pomohlo. Na druhej strane meno Spikey je krátke a dobre zapamätateľné. Takže to je určite plus a tiež máš krásne zoradenú túto domovskú stránku. Každopádne tými miniatúrmi sa každým jedným videom vylepšuješ, takže to je aj vidno na tom kanále a to je naozaj dobré. Máš tu aj pár shortov, OK. Striedené to máš aj do zoznamov, takže to je tiež super a do komunity pridávaš. OK, tak poďme si pozrieť nejaké to tvoje videjko. Vyzvala som youtubera na 1v1 v Brawl Stars. Mimochodem, dejte cookies. Edit je naozaj fajn, ale možno by to chcel trošku viac dynamické alebo rýchlejšie prestrihy, nejaké zvukové efekty a trošku by som znížil hudbu v pozadí. Takže celkový dojem je naozaj super, máš super potenciál, s pár vylepšeniami by si sa dostala na úplne iný level, takže good luck, no a vyzerá to naozaj dobre. Takže pokračujeme v hodnotení youtuberov, no a poďme si roztočiť toto kolo šťastia. Vyzerá to, že to bude Mastič a nie nakoniec Adamantius. OK, gratulujem. No a poďme sa pozrieť na tvoj kanál, šéfe. OK, tak toto je niečo, čo musím pochváliť. Domovská stránka je super rozstriedená, presne takto by to malo vyzerať. Je tu jasne vidieť, čo kanál ponúka, playlisty sú logicky zoradené. Možno iba ten názov kanálu je dosť ťažko zapamätateľný, ale to nechám na tebe. Máš tu aj pár shortov, no ale vyzerá, že tých 200 odberov si získal väčšinu z videí, takže to cením. No a miniatúry sú super, robíš si ich očividne sám a čím ďalej sa vylepšuješ. Toto je špeciálny Minecraft, v ktorom budem musieť prežiť tejto extrémne nekonečnej savane. Podarí sa mi to? To zistíte práve teraz. Edit je naozaj super, najmä na kanál s 200 odoberateľmi. Vie vidieť, že si dávaš záležať na prestrihoch, efektoch a aj práca so zvukom sú naozaj veľmi na dobrej úrovni. Je to skvelý príklad toho, že nezáleží na počte odoberateľov, ale na tom, koľko úsilia vložíte do svojho obsahu, takže toto je naozaj dobrá práca. A tvoj kanál sa mi veľmi páči. OK, takže toto kolo si ideme už dneska po tretíkrát roztočiť, takže som naozaj zvedavý, aký to bude tentokrát youtuber, ktorého ohodnotím. No a vyzerá to byť, že to bude Cookies. Nie, Mastič nakoniec, OK. Tak poďme sa pozrieť na Mastičov kanál. OK, presne takto by to nejako malo vyzerať. Tvoj banner zobrazuje všetko, čo tvoj kanál ponúka. Profilka je tiež veľmi pekná a usporiadaný kanál máš hrozne pekne, to sa mi hrozne páči. Miniatúry sa mi taktiež dosť páčia, no a poďme sa pozrieť na tvoje video. Toto sú dvaja youtuberi, Miko a Atristar, a v dnešnom videu proti sebe hrali v Build Battle. Takže ten, kto postavil krajšieho Siri Yakariho, tak ten vyhral. A ak aj ty by si sa chcel niekedy uvidieť v takomto podobnom videu, tak mi môžeš dať vedieť do komentárov. Edit je taktiež dosť dobrý, pútavý začiatok a asi nemám čo vytknúť. No a už sme u konca videa, takže ak sa ti toto video páčilo, budem rád za like a odber a zatiaľ čau.